Tak nachádzame sa na lúkach Fatranských, kúsok za Turčianskou Šťavničkou a spolu sa vydáme na Katovú skalu. Od tohto momentu sa napájame na červenú značku, ktorá ide z podradia a pokračujeme smer Katová skala. No nie sú nádherné tie lúky fatranské medzi Šťavničkou a Podhradím. Najväčšie stúpanie za prameňom, tak troška sa aj zadýchame. Posledné metre. Prichádzame na krásnu Katovú skalu. Tak ešte raz, aby to bolo jasné, Katová skala s týmito nádhernými výhľadmi a ešte krajším lesom. Zobral som so sebou aj knižočku, no na takomto krásnom mieste, aby sme si neprečítali, tak poďme náhoda. Deň 25. Tá SMPčka je súdená. V noci som mal návštevu. Zobudil som sa na to, ako pri stane fučí diviak. Neviem čo robiť a tak radšej zostávam ticho. Po chvíli odchádza. Asi bol len na obchôdzke. Ráno stávam na východ slnka a popri tom cvičím jogu. Odchod z hradu Dobrá voda je o 9:36 a idem si takým vychádzkovým tempom. Tak užívajte a radujte sa z tých našich krásnych hôr. Z tejto nádhernej skaly menom Katová skala sa dá dostať minimálne 3 cestami. Jedna z nich je zo Sklabinského podzámku, ktorý sa nachádza tam dole. Druhá je z Turčianskej Šťavničky cez Serpentíny a tretia je z Podhradia. My sme si vybrali tú kombinovanú s Jamanom z Turčianskej Šťavničky cez krásne Fatranské lúky a napojili sme sa na tú podhradskú.